Tak, keďže to auto strašne dlho stálo, tak baterka je úplne vycúcaná, takže musí ísť na nabíjačku. Takže mínusko, plusko, ukáž to, ty kokos, dobre to iskry. Dobre, ukáž to, no jasné. Takže uvidíme, čo to dá, či to naštartujeme, alebo nie. Čo sa týka teda interiéru, tak ten je na tom podobne asi ako vonkajšok. Bude sa musieť vylakovať na komplet vzadu, keďže som debil, tak som s tým už začal. Je to natreté na čierno, respektíve teda striekané a natreté. Ibaže, moment, keďže som sprostý a chcel som, aby to bolo pekné, a nenapadlo ma, že do toho auta bude musieť ísť aj kompletne rám, ktorý nebude, nebude šrobovaný, ale bude asi zváraný až vlastne od kufra dopredu. Tak to bude tak či tak celé doškrábané, dodrbané a bude sa to musieť spraviť na novo. Potom ešte, čo sa týka nejakej váhy toho auta, a samozrejme je to závodné auto, bude to musieť byť čo najľahšie. Keďže sa už, ako som ukazoval, vytrhal interiér, ešte pôjdu dole bočné tapacíre, jeden, druhý, späťáky pôjdu ľahšie, to už sú také drobnosti, ale proste každé kilečko je dobré. A budú tu nejaké laminátové diely, tá váha pôjde výrazne nižšie, takisto aj okná. Nebudú tam klasické sklenené, jednak kvôli nejakej bezpečnosti a podobne, ale budú z makrolonu, respektíve teda z plexiskla. Tieto potom zadné a takisto aj kufrové, ktorý ten kufor bude možno tiež celý z laminátu, to sa ešte uvidí. Zase sa do toho nechcem až tak moc vrtať, aby nebola zase moc ľahká prdel. Uvidí sa. Ale už teraz to auto je pomerne ľahké. Môžeme si to ukázať. Ja povolím ručku, vystúpim z auta, že áno, bez toho by to asi nešlo. No a len tak pre predstavu, čo sa týka tej váhy, jak je to asi ľahké. Jednou rukou, pozri, 2 prsty. Takže úplne zo všetkého, ako prvé si dáme dole ten legendárny späťák, ktorý ma štve už strašne dlho. Pretože ono je to sranda, že to auto ti zakýva, ale keď som na tom išiel, ja neviem, 100, tak ten späťák takto proste dal, čo vyzeralo strašne. Takže si ho ideme dať dole, tak či tak tie späťáky asi určite. Ich na to auto naspäť dávať nebudem. To asi nechám mojej priateľke, nech sa môže pozerať na seba, aká je krásna. Ale tak či tak tam pôjdu malinké späťačiky, ktoré budú iba nejako splňovať nejaký účel. A vlastne také tie klasické obdĺžničky na malej kovovej vlastne konzole, ktorá bude v kasni navrtaná, respektíve teda vo dverách. A tieto asi niekde si nechám iba ako na pamiatku, že to bol ten späťak, s ktorým som každému kýval. Čo by som ešte chcel dneska stihnúť, tak z sacej komory, respektíve zo sacieho manifoldu cez škrtiacu klapku nejako vyťahnuť prebytočný benzín, olej a podobné veci, keďže ako hovorím, ten motor proste je tam všade benzín, je tam všade olej, je to veľký prúser. Takže nejakým spôsobom to dostať von a uvidíme, či sa mi to podarí alebo nie, ale chcel by som dostať von aj bordel z toho tretieho válca, keďže to auto aktuálne neštartuje. Motor sa pretáča, ale nechcem ho proste točiť, pretože ja fakt neviem, čo je v tom valci alebo podobne, prečo neštartuje a bojím sa, aby tam toho bordelu nebolo moc a jak pôjde piesť hore a stlačí sa, tak aby náhodou nepraskol blok. Toho po prípade hlava. Fakt sa toho bojím, takže prvé skúsim to vyčistiť, pokiaľ to nepôjde, hold, nájdeme nejakú inú možnosť. Takže ideme dávať dole späťák. Tiež potom ešte ďalšia vec, neviem, či to tam je vidieť, ale keď s tým takto robíš, tak je dobré, aby si to nerobil nejako zbesilo, pretože ty týmto pohybom si môžeš buchnúť do čelného okna a môžeš ho rozbiť, čo teda asi úplne nechceš. Veľmi zvláštne zistenie. Tuto na tomto zahrdzavenom štifte bola klasika desinka matka.
Tuto je, ako môžeš vidieť, krížová skrutka. Tuto je imbus. A tuto je zase imbus, ale proste menší. Je akože... A úplne, ale že úplne rovnako to bolo na druhej strane, čiže ja sa bojím, že to bol originál. Pokiaľ to niekto na Honde už robil, že dával dole späťáky, tak mi dajte vedieť, ale akože podľa mňa, ja neviem, či to je takto originálne. Pokiaľ je, tak je to brutálna sranda. Úprimne povedané, nedal by som to bez náradia od môjho milovaného tatka. Takže díky moc, pokiaľ sa na to pozeráš. A ideme pokračovať, ideme vyskúšať ten motor, no. Či sa to podarí odtiaľ vyťahnuť, alebo nie. Poďme na to. Takže sme opäť v motorovom priestore. A čo je problém? Ako som spomínal, tento valec a je v ňom s najväčšou pravdepodobnosťou veľa oleja. Budeme to potrebovať dostať nejako von. A fakt nepotrebujem dávať dole teraz hlavu, aby som to pokúkal. A takisto tuto v sacej komore, ktorá vlastne je napojená tuto na motor kompletne, tak je tam taká plocha a tam je natečené tiež celkom požehnanie bordelu. Pokúsim sa to spraviť nejakým spôsobom, aby som nemusel dávať kompletne dole celú škrtiacu klapku, lebo ani to sa mi moc nechce. Pri najhoršom dám ju dole, keby to nevyšlo. Ale spraví sa to tak, že dám dole túto opachu a túto vlastne cez klapku si ju otvorím a dostanem sa tam, klasika rozprašovač. Tým, že budem pumpovať, bude si to zo spodku ťahať bordel a budem ho vlastne vyťahovať von. Uvidíme, či to bude fungovať, ale to je zatiaľ jediný rozumný spôsob, ktorý ma napadol. Takže poďme na to. OK, to bolo trošku ľahšie, jak som myslel. Tam je toho dosť. Skúsime to. Ty kokos, však to je olej. To je proste normálne zatečený olej. V sani, prosím pekne. No, to nie je dobré. To je hotové. To je ako... To je prúser. Neviem, či to tam bude vidieť, ale pozri sa, ja si tuto otvorím vlastne klapku a tam je toho oleja úplne jak nadrbaného. To vidíš sám. Ako tam je toho tak strašne moc. A to tam pritom nemá byť, to rytí. No a všetko to ide z motoru, pretože tie piesne krúžky sú proste v riti. Niečo málo oleja z tej škrtiacej klapky sme si vytiahli, je to tu na komplet celé zadrbané. Nešlo to úplne podľa predstav, ale aspoň ako tak. Skúsim sa kuknúť do toho valca a nevidím tam nič. Vidím piest, to môžeš asi vidieť aj ty, ale vidím, že je brutálne zakarbonovaný, čo tiež akože je super. Honda to má super vymyslené, neviem, či to tak majú aj ostatné značky, ale vidíš, že kde v prdeli je tá sviečka a to ide na komplet takto celé. A výkon ventilov, je to vlastne celé v takej trubke a tá sviečka je až tam dole, čiže je sranda zohnať aj kľúč, ktorý priemerovo sadne sem. U mňa našťastie je to konkrétne tento. Takže to je fajn, ale viem si predstaviť, že by to niekto nevedel zohnať. Skúsim sa tam nejako dostať, aj keď vôbec neviem jak, pretože ten priemer je veľmi malý, ale snad to nejako pôjde. A baterku už máme na nabíjačke, takže si to vyskúšame potom naštartovať. Niečo málo som z toho vyťahol, nevyťahol som teda úplne všetko, ale uvidíme, či to pôjde, či to nepôjde. A čo sa týka toho tretieho valcu, nepodarilo sa mi odtiaľ vyťahnuť, že nič. Je tam ten olej, ale za Boha som to vyťahnuť nemohol. Možno nejakým iným spôsobom to vyťahnem, spôsobom, ktorý ma ešte nenapadol. Zistíme to po čase. A baterka, uvidíme, či bude nabitá, či nie. Ale ideme si to vyskúšať natočiť. A dúfam, že sa nič neposere. Zistíme, sviečky sú vyčistené. Keď to chytí, bude to super, keď to nechytí, budeme musieť prísť na to, jak ten motor rozbehnúť, no.
Hodíme si tam teraz naspäť sane, nech to neťahá prach ten motor a nech sa nedodrbe ešte viacej. A takisto je odvetranie klukovej skrine, pretože tam teraz není nič a prskal by odtiaľ olej, čiže to odvetranie klukovej skrine tam musí ísť. Takže ideme na to, ideme skladať. Dobre, ideme si to vyskúšať naštartovať. Neviem, či tomu dávam veľké nádeje, alebo nie. Ale skúsime to, no. Takže spoječka, neutrál. A uvidíme, či tam natečie palivo. Počkaj. Palivo teče a zistíme. Poď. Poď. Yes! Yes! A je to. Motor nám beží, teším sa z toho strašne, asi to bolo aj dosť vidieť na mojej reakcii, pretože fakt sa s tým drbem už nejakú tú chvíľku teraz. Akože síce beží, je taký nie je úplne v 100% kondícii, ale hlavne, že naštartoval, hlavne, že sa všetko hýbe tak, jak má a detaily už doladíme, tak či tak predsa len ten motor sa bude meniť, takže či beží tak, že úplne jak cukrík, alebo beží tak, že si cucne ten olej, tak bohužiaľ proste to sú Hondy. V ďalších dieloch sa pozrieme na tú hrdzu a na postupné odstraňovanie. Taktiež kompletne zo spodu celého auta je natiahnutý gumoasfalt, ktorý môže byť aj na úžitok, môže byť aj na škodu, záleží, jak sa to spraví. A na tomto aute je to spravené pomerne dobre, na väčšine miest, na niektorých nie, to si všetko ukážeme. Uvidím, či v ďalšom dieli budeme dávať dole hrdzu alebo gumoasfalt, to znie strašne. Ale každopádne budem sa na teba tešiť v ďalšom videu. Díky moc, že si to kúkal. Čau.